Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel odskúšať tieto dva kotúče 125 mm pre uhlové brúsky. Tento je rašplovací kotúč, je to na obrábanie dreva, ten druhý tak isto. Maximálne otáčky 12 250. Pozrieme sa na to. Je to takto balené v čiernom prevedení. No, tu máme tie údaje 12 250, Konmetal Meister. Takže toto není Kompernas výrobca. Tu má takéto výstupky, dám to takto bližšie ako rašpla. Ako na prvý pohľad je to v peknom vyhotovení, je to, má to svoju váhu. Neviem, či je to taký hrubý plech, alebo či je to, no bude to asi len z nejakého plechu hrubého. Pozriem sa na tento rezbársky kotúč, ten je o niečo ľahší. Keď ho držím v ruke, no, Konmetal Meister GmbH, obidva sú z rovnakého výrobcu. Vlastne táto vnútorná hrana, táto hrana je, má už ostrú hranu. Vypadá to celkom zaujímavo. Som zvedavý, ako to bude brať, ako sa to bude chovať. Keď sa pozrieme na to brúsenie, nie všade je to rovnako zabrúsené, niekde je to ostrie krajšie zabrúsené. No, som zvedavý, ako to bude brať. No. Oni, neviem, či som za to dal 6,99 alebo koľko, asi tak. Rašplovací kotúč si myslím, že bude ako bez problémov fungovať. Dosť ostré sú tie výstupky. Samozrejme, teraz je to pokryté farbou, takže keď to v tých otáčkach chytí drevo. Máme tu aj taký malý piktogram smeru otáčania, ale tak na flexe to nemáme ako zmeniť. Tam máme jeden smer otáčania. No, idem skúsiť, ako sa to bude chovať. Mám nejaké mäkké drevo a chcel by som skúsiť, až nájdem nejaký kusok tvrdého dreva. A skôr odskúšam tento rezbársky kotúč, čo to urobí. Mám to na metalovej brúske, tam má tuším 1050 W. Thank you.
ten obrovok treba mať pevne upevnený. Ten stolík mi trošku lieta, ale bolo vidieť, že doslova obliny lietajú z toho ako z obrovočka. Teraz som mám nahodený ten rašplovací kotúč, ten bude asi jemnejšie robiť, som zvedavý, ale bude viacej prášiť. Ešte skúsim tvrdé drevo, toto je suchý orech, mám tam ten rašplovací. Skúsim na tvrdom dreve ten rezbársky kotúč, ako sa to bude chovať. No niečo málo som odskúšal, obidva kotúče, tu je vidieť, na tej, kde je zodraná vlastne tá farba, ono s prekvapením akože to ohnutie tej každej časti noža, ako podľa opotrebenia alebo podľa zodrania tej farby, je dosť v rovnakom úhle. Len, neviem, mohol byť asi trošku ostrejší. Neviem, až možno, že skúsim niekedy do budúcna ten najmenší valček na dremelku, ten by sa tam mohol obchať do tej vlastne medzery medzi tými nožami. Možno, že trošku to doladím alebo pokazím. To neviem, to sú dve možnosti. Bralo to, ale musel som trošku viac tlačiť na tento kotúč. Tento rašplovací kotúč ten bral ľahšie, ale samozrejme bere po malých kúskoch, takže viac práši.
pri ňom určite používať okuliare, mali by sa používať pri obidvoch. Akože. Zrak máme len jeden. Toto je, je to tvrdé drevo. Tu som na konci. Trošku pobehal potom. Je to, sú to kreatívne nástroje obidva. Samotná uhlová brúska, to je švajčiarsky nožik medzi strojmi, lebo s tým vieme všetko robiť. Či železo, či kameň, drevo, plast, či rezať, brúsiť, alebo neviem čo. Má hrozne veľa uplatnení a tieto kotúče to len rozširujú. Až máme také trošku kreatívne sklony s tým drevom, lebo však drevo to je príjemný materiál a pri práci nesmrdí. Keď ho opracovávame, takže vonia. Toto je suchý orech, také polienko mám z orecha. Už je to roky, čo je to vysušené a ono hladšie opracováva tento rezbarský. Asi preto sa volá aj redbarsky, ale sú to rozumné doplnky, není sú to žiadne mačkažáky, 7 eur, to je celkom primeraná cena. To je ťažší, taký byteľnejší. Ale ten samozrejme zanecháva, zanecháva drážky, takže po ňom musíme ešte dobrusovať. Ale bere celkom pekne. Tieto kotúče, iní výrobcovia ich vyrábajú rôznych tvarov, že sú tak viac vypuklejšie, alebo, alebo že majú viac rovnejšiu tú stranu. Ale tu sa napríklad matica, matica Flexi úplne schová do profilu toho kotúča. Takže nám nebude zachytávať o ten materiál, aj keď je o šliakých možných krkolomných polohách. Skúšame odstraňovať drevo. Tu nám tá matica vyčnieva. No. Tento kotúč som bol rád, že som ho vybral, lebo zostal seknutý. Musel som použiť kľúč, aby som ho dostal von. Asi som ho trošku miernejšie len pritiahol. Tie kotúče netreba nejakou silou a hlavne nie tým, kotuč, tým kľúčom nejak silno priťahovať, lebo keď tam dojde k nejakému silnému nárazu pri tých otáčkach alebo zadreniu, tak on sa zaťahne ešte viac a to už je potom batália. Viacerí to isto poznáte. Za mňa tie kotúče akože celkom v pohode. Tuto, neviem či je to geometriou, táto hrana tá není vôbec. Vôbec brúsená. Len vlastne táto, táto vnútorná časť odtadiaľto, od stredu po kraj. To je možno trošku škoda. No. Je tam priestor na experimentovanie. Robil som s týmito kotúčmi prvýkrát, mal som taký, z takého tenkého pliešku nejakú hroznú činu raz hodenú vo flexe. Tam to bolo len tak ako prerazené cez dierky, vypadalo to skôr viac ako strúhadlo na, na zemiaky, ale aj to do určitej miery ako fungovalo. No. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, za zdieľanie ďakujem, dovidenia.